Sviatočnú atmosféru zažívajú v tomto období aj seniori v Tatranskej Štrbe. Už štvrtý rok sa pred Vianocami stretávajú v Dome seniorov, aby sa spoločne naladili na dni radosti a pokoja. Aby neostali sami a poukriali na duši. Vianočný program ich opäť spojil do jednej veľkej rodiny. Dom seniorov v Tatranskej Štrbe poskytuje domov približne 100 seniorom. Tešia sa z každej akcie. Tentokrát sa počas vianočného programu naladili na ľudovú nôtu. Prekvapilo nás to a milo. Trošička taká zmenená atmosféra, to je nevždy len tá izba, jedáleň, ale aj niečo také. Teším sa, že tak nás to. Starky tu majú nielen kultúrne vyžitie, v Dome seniorov funguje aj denný stacionár, v ktorom nachádzajú potešenie, keďže ich aktivity sú pestré. Sú ručné práce a spevokol, rôzne hry, spoločenské hry. No tu môže byť človek len spokojný. Ja sa zapájam skoro dennodenne tam hore, tam malujeme, háčkujeme, lepíme, balíme, snažím sa každý deň byť zapojená tak. Aj tento rok bol v Dome seniorov pestrý. Riaditeľ zariadenia nám vymenoval niekoľko noviniek, ku ktorým sa dopracovali. Môžem povedať, že ten rok bol požehnaný pre nás. Podarilo sa nám urobiť veľa dobrého. Podarilo sa nám otvoriť napríklad lekáreň vlastnú. Podarilo sa nám spustiť aj internetovú lekáreň, Tatranská lekáreň SK. Máme novú stránku. Podarilo sa nám zazmluvniť toto zariadenie so zdravotnými poisťovňami, uzatvoriť zmluvy na ošetrovateľskú starostlivosť, čo tiež nemá každé zariadenie. Ďalšou novinkou sú oplatkovače, ktoré len nedávno získali do daru. Vianočný darček tak dorazil v predstihu, aby si seniori mohli spríjemniť predvianočné chvíle. V tento deň boli aj posvetené, ktoré aj teraz využili naši seniori pri tzv. Činnostnej terapii a urobili vyše 1000 oplatok pre svoje rodiny, pre svojich blízkych na štiedrovečerný stôl. Takže vyrábame u nás tatranské oplatky, čomu sa veľmi teším. Na výrobu oplatok sa dokonca podujal aj starosta obce. A tak ako každý rok nechýbal pri servírovaní sviatočnej kapusnice. Som rád, že ľudia sa zapájajú do života nielen tu v Dome seniorov, ale chodia na naše podujatia, stretávam ich ako skupinu kdy so svojím doprovodom a zaujímajú sa aj o život v obci. Takže sú súčasť dediny, rovnocená súčasť a my sa aj tak snažíme k nim správať a snažíme sa vylepšovať tie podmienky v tomto zariadení. Na sviatky sa pripravujú aj po duchovnej stránke, nechýbajú tu ekumenické bohoslužby. Tento čas, ktorý momentálne prežívame, je advent, kedy očakávame príchod Pána Ježiša a kedy sa máme tak vedieť stíšiť, nájsť čas na modlitbu, aby sme potom do toho ticha srdca mohli prijať lásku, ktorá prichádza Pána Ježiša. To sú tak ešte pripravili na Vianočné sviatky, ale duchovne som na to pripravená. Takto sa naladili seniori v Tatranskej Štrbe a veríme, že aj vaše dni budú plné radosti a pokoja.